Ahojte, moje meno je Radim Vojtko a som predsedom Mestského mládežníckeho parlamentu v Žarnovici. V pozadí budete pravdepodobne počuť pesničku. Túto. Sú to Jingle Bells. Inštrumentálna verzia. Táto pesnička hrá kvôli tomu, že ideme za pol hodinu natáčať vianočnú reláciu. A táto vianočná relácia je pri príležitosti vianočných trhov v našom meste, ktoré budú 11. decembra. A vlastne bude odvysielaná táto relácia v rozhlase od toho pondelka 7.12. do piatku 11. decembra, teda vlastne deň akcie. A toto nie je posledná vianočná vec, s ktorou sa vám ozveme, takže zatiaľ sa majte. Ahojte, to sa ozývam opäť. Trošku vianočná atmosféra, keďže ideme natáčať vianočnú reláciu. Práve sa balia hore v úvodzovkách podpredseda aj jedna členka. Ideme teda nahrať tú vianočnú reláciu a môžete ich za chvíľku vidieť. Aha. Magerino. Na čo to je? Domov. Lúska orechy, ktoré mu prezradia, či bude celý rok zdravý. Niekto dáva šupinu pod stôl. Taký aj do kamery. Bohatý rok. Naša hlásateľka teraz natáčame vianočnú reláciu. A ty čo spíš? No zabudáme na podstatné veci. Ani výzdoba, ani plný stôl a veľké dary. Môj kolega hlásateľ. Radim zakývaj. Maťo ešte stále spí. Ahojte, dnes je 4. decembra, teda piatok. A za, neviem, koľko to je, 2 hodiny začína Mikuláš v meste. A tento rok som zasa čert. Neviem, či som dobrý čert, ale ešte je naša jedna členka tiež čert a taktiež jedna členka aniel. Takže nás budete môcť vidieť priamo tam, alebo vám ukážeme v videu aspoň buď fotku, alebo to natočíme, ako vyzeráme, ako sme do gabany. Takže sa vidíme ďalej. Ahojte. Ja som čert, toto je čertica. Neviem, či ju vidno. Nie, tak to spravím takto. Ale to natáčam. Rátka, ukáž sa. Ja to nechcem byť. Už si tam. Lúska orechy preboha. No však hovorím. Mňa to nebolo vidno, ja som nebol natočený. Aha, iba teba. No, Takto, mňa A čo mám povedať? Počkaj, už to nahráva? To nevadí.